Mazda Európe 2 a aj najrýchlejší dopravný servis. KIK robí váš život krajším s módou, potrebami do domácnosti, dekoráciami a mnohým ďalším. Napríklad Hot Wheels autá v rôznych prevedeniach za 1,49 € alebo detské spodné prádlo 7 kusov v balení len za 3,99 €. Len do vypredania zásob. KIK. Cena hovorí sama za seba. Zbieram si body a nakupujem výhodnejšie. Až 50% zľavy, narodeninové darčeky a k tomu apka plná odmien a prekvapení. Aj takto vyzerajú vysnívané nákupy s Bila kartou plnou výhod. Objavte aj vy nové kvality Bila bonus karty. Bila, v kvalite sa vystáme. Pripraviť sa! Na skladové modely Škoda Fabia, Scala, Karoq, Kamiq či Octavia dostupné ihneď. Pozor! Priklepli extra. A Magyar Honvédség a világ egyik legmodernebb tüzérségi eszközére, mondtam, jelent meg. Nem meglepődtünk, hanem örültünk neki, és büszkék voltunk, hogy a falunkat Bielý super. A teraz je to všetko. Ak viete viac, volajte našu bezplatnú linku. Krátke správy. S Radom Tomešom komisár pre deti Jozef Mikloško vyzval vládu, aby venovala viac Poslanci opozičné SAS vyzvali generálneho prokurátora Maroša Žilinku, aby zverejnil svoje pripomienky k novele trestného zákona. Spojené štáty sú sklamané, že sa strany maďarského vládneho bloku včera nezúčastnili na mimoriadnej schôdzi maďarského parlamentu, na ktorej mohlo byť odsúhlasené členstvo Švédska v NATO. Bezpečnosť v ukrajinskej záporožskej jadrovej elektrárni zostáva podľa šéfa